Ahojte, ja vás vítam pri novom videu. Ideme si tu dať opäť Shein nákupy, čo ste si asi už prečítali aj v názve tohoto videa. Keďže nakupujem veľmi rada na Sheine, nakupujem celkom dosť na Sheine, hlavne v týchto posledných mesiacoch, pretože som si potrebovala trošku nakúpiť nejaké kúsky do šatníka. Kupovala som si tam nové parochne, nejaké veci na nechty. Samozrejme, toto není posledné nákupové video zo Sheinu, čo vám asi došlo už aj pri tom predošlom, kde som vám spomínala, že tu mám ešte minimálne ďalšie 3 balíky, ktoré vám chcem ukázať. Takže nebudeme to nejak ako preťahovať a ideme rovno na to. Ešte predtým, ako začnem samotnými tými kúskami oblečenia, pretože dneska to bude hlavne o oblečení, budem vám samozrejme všetko ukazovať nie na sebe, ale začneme teda parochňami. Ja som si tam nakúpila 3 parochne. Tu jednu mám v šuflíčku, to znamená, že ja vám ich tu budem ukazovať nie len na sebe, ale aj na obrázkoch. Túto krabicu mám prázdnu, pretože ja si väčšinou tie parochne vyberiem a hneď ich nosím a potom ich skladujem v takých iných sáčikoch a krabičkách u seba v komode. Ako prvá parochňa bola vlastne taká ako keby medová blond, mohli ste ma v nej vidieť už v niekoľkých videách, takto nejak to vyzerá. No a takto nejak to vyzerá aj samozrejme na mne, tá parochňa je naozaj krásna. Objednávam si tam teda parochne zo živých vlasov, ja vám inak chcem robiť ešte samostatné video ohľadom parochní, pretože ste sa ma veľa z vás pýtali po mojom videu, ktoré ste inak mohli vidieť či už tu na YouTube alebo na mojom Instagrame o tom, ako som si vlastne na základe môjho ochorenia alopecie oholila hlavu, tak mi písalo veľké množstvo žien, čo sa týka nejakých ako typov na parochne, kde to kupujem, aké si kupujem. Ja si teda kupujem parochne už iba zo živých vlasov, pretože som s tým neskutočne spokojná. No a na Sheine podľa mňa sa dajú kúpiť dosť ako dobré kvalitné kúsky za v podstate ako priateľné sumy peňazí. Za túto blondiavu som teda dala trošku viac peňazí, tá stala asi 115 €, ale naozaj tá kvalita je akože výborná, drží skvelo a ja na ňu proste nemôžem nič zlé povedať, páči sa mi veľmi aj tá farba. Ďalšiu parochňu, ktorú tu mám teda takto krásne v sáčiku. Tiež už som ju inak mala na hlave. Inak, ak by vás ešte zaujímal obsah tej krabičky, nachádzajú sa tam väčšinou ešte buď nejaké prospekty alebo starostlivosť o tie vlasy a ešte tam väčšinou sú také tie pančušky, ktoré môžete používať pod tú parochňu. Túto parochňu už ste opäť mohli vidieť na mne, myslím si, že som ju mala vo videu Primark nákupy. No a je to takáto krásna ríšavá, alebo taká ako s kvapkou do červená, dalo by sa povedať. Tá parochňa je opäť zo živých vlasov, ako všetky, ktoré vám v poslednej dobe ukazujem, takisto aj táto, ktorú mám na sebe. Je teda celkom ako dlhá, mohla by som ju trošku očesať a je úplne nádherná. Úplne ju milujem a už sa neviem dočkať, kedy zase budem mať obdobie, že si ju budem chcieť dať, pretože u mňa sa to tak mení. Ja si väčšinou nejakú dám, vydrží mi to niekedy mesiac, niekedy 2 týždne, potom to prestriedam, pretože mám rada to, že sa môžem pokaždé cítiť. Každý deň je zo mňa iná žena. Hej, táto pesnička si vystihuje presne to, keď ja si idem vymieňať farbu parochne. No, do tretice tu máme opäť ďalšiu parochňu, ktorú tu takisto nemám, pretože ju mám uskladnenú u seba v komode. Je to takáto krásna hnedá parochňa, taktiež ste ju na mne mohli vidieť, či už na nejakých videjkách na Instagrame, alebo v storkách na Instagrame. Točila som vám v tom videu, myslím si, že aj na moje Hero, nech som si úplne istá, či som ju mala aj tu na YouTube, možno áno. Takže to je vlastne ďalšia parochňa, ktorú som si odtiaľ objednávala a je takisto veľmi pekná. Není teda tak dlhá, ako napríklad táto čierna, alebo ako tá ríšavá, ale cez to všetko si myslím, že tie parochne sú krásne, sú kvalitné a hlavne som chcela takéto nejaké základné farby, či už je to práve čierna, blondiavá, hnedá, no a práve tá ríšavá to bola ďalšia taký môj ako malý, veľký splnený sen. Objednávala som si teda ešte jednu parochňu, opäť vám to tu ukážem len na obrázku, ale tu teda budem posúvať ďalej, pretože mi vôbec nesedí na môj tvar hlavy, ktorý je inak ako futbalová lopta. Je to taký ten ako bob, alebo také kratulinké čierne mikado, taktiež už ju mám nafotenú, budem ju posúvať vlastne na Vinted, pretože ako vravím, k mojej tvári tá parochňa sa úplne nehodí. Ona má teda len nejakých 10 inčov, takže práve preto je fakt ako kratučka. Ja som sa na ňu strašne tešila, vôbec nebola ani drahá, ale no proste sa mi nepáči na mne, takže môžete ju vidieť aspoň takto na obrázku a tu teda vlastne budem posúvať ďalej. Takže toľko k parochňam, ale ako vravím, ja pre vás ešte chystám nejaké videjko, či už buď na Instagram alebo sem na YouTube ohľadom tých parochní, kde vám ich budem ukazovať aj na sebe, kde vám ukážem celú tú moju zbierku a poviem vám všetky nejaké také moje tipy alebo triky, ktoré ja používam, či už pri lepení parochní, nosení parochní a všetko o tomto. OK,
Toľko k parokňam. Ideme ešte na jeden taký vlasový produkt. Ja som vám to ukazovala aj včera na mojom Instagrame, pretože som to prvýkrát skúšala. Teraz už to nemám také vlnkaté, ale včera to bolo naozaj krásne. Kúpila som si tam takýto jak vlnkovač. Stálo to asi tak cca 12 €. Ja vám teda ukážem, ako to vyzerá. Je to takáto ako keby trojkulma. A za mňa to funguje úplne výborne, fakt to je celkom rýchlo hotové, vyzerá to krásne, držalo mi to normálne ako celý deň, už dneska som si to teda tak rozčesala, takže dneska už je to také všelijaké, ale ja si myslím, že za 12 € opäť super tip, kto možno máte radi vlnkaté vlasy, alebo si chcete takto nejak nastajlovať svoj účes a nechce sa vám za to vyhadzovať úplne veľa peňazí, tak ja si myslím, že za 12 € zo Sheinu, ja už mám teda viacero takýchto tých elektronických vylepšovákov zo Sheinu, či už to bol aj predtým dávnejšie taký uhladzovací hrebienok, alebo práve toto. No jednoducho ja som s tým spokojná, ja si myslím, že vzhľadom na tie ceny sú tie produkty fakt ako výborné, tak opäť len taký tip pre vás. Už ideme na tie samotné kúsky oblečenia, takže začneme čím. Zistila som, že nemám moc takýchto ako nejakých svetrov, alebo možno takých nejakých ako pekných jesenných sukničiek, takže som išla na Shein a samozrejme som objednala. No a idem vám to poukazovať, pretože ja som z toho totálne nadšená. Opäť vám tu budem dávať niekde aj nejaké ako obrázky a budete to teda vidieť aj na mne. Ako prvé, čo tu mám, je takýto krásny čierny svetrík. Je to taký trošku kropnutejší svetrík, ale nie zas moc. A on je teda zaujímavý tým, že je takto dole ako keby taký potrhaný. A je teda na asi 2 gombičky, alebo 3, vyzerá krásne, už som ho mala viackrát na sebe, je to fakt taká ako teplúčka svetrovina, veľmi príjemné a myslím si, že vzhľadom aj na tú cenu fakt taký krásny štýlový svetrík a teda mne prišiel zaujímavý hlavne tými trhancami, pretože sa mi to veľmi páčilo. Prvý svetrík, áno, nádherný a furt ho zvlačujem, furt ho nosím. Ďalšie, čo vám tu ukážem, je sukňa a ja som ani nečakala, ako moc ju budem nosiť pri tom, keď som si ju objednávala, pretože neskutočne sa mi páči, je neskutočne príjemná na nosenie, ten materiál, všetko. Vyzerá teda takto, je to takáto krásna suknička, ona je teda z takého materiálu, ja neviem ani čo to je, mne to príde, že to je jak nejaký taký Manchester, je celkom taká ako hrubá, no a je hlavne krásna tým viazaním vlastne v páse, pretože ona tu má takúto dlhokánskú mašľu, ktorú vy si vpredu zaviažete a vyzerá to úžasne, je akurát dlhá, neskutočne príjemná a hlavne je to taký ten strik, že povedzme aj babi, čo máte nejaké ako brúško, tak není nejak ako obťahnutá, krásne to zakrie, viete si ju dvihnúť do pasu a vyzerá to fakt nádherne, kľudne aj s nejakým crop topom alebo s nejakým kratším svetrikom. Už som ju teda mala fakt na sebe asi 10 krát a najradšej by som v nej asi normálne bola aj celý deň, pretože toto je jedna z najpohodlnejších sukní, akú ja vlastním. A v živote by som to na ňu nepovedala. Proste obyčajná čierna sukňa a je momentálne jedna z mojich najobľúbenejších. Hneď po nej je táto tepláková z Primarku, ktorú mám momentálne na sebe. Tu ste mohli vidieť v tom videu poslednom z nákupov z Primarku. A ideme ďalej. Toto opäť tým, že je to čierne, asi ako veľká väčšina mojho šatníka, tak to uvidíte najlepšie na tých obrázkoch alebo proste na tých modelkách. Tu máme teda taký ten celistvý svetrík, to znamená, že není ani na gombíky, ani nejak otvorený, vyzerá takto a je teda veľmi zaujímavý hlavne proste tými dierami. Ja neviem, ako vám to mám ukázať. Tu napríklad môžete vidieť, hej, že takto nejak sa tam nachádzajú rôzne diery. Mne sa to veľmi páči, či už keď si potom dáte len nejakú peknú braletku alebo kľudne nejaké badičko, tielko alebo čokoľvek, tak to vlastne vyzerá tak zaujímavo, podľa mňa. Mne sa to veľmi páči, opäť ten strih je teda taký ako nie úplne dlhý, nie úplne kropnutý, proste akurát pozadok. Ten materiál za mňa úplne výborný, žiadna nejaká ako úplná umelina, je to taká tá klasická svetrikovina, akú teda kupujem väčšinou či už v CAčku, alebo proste v taku, alebo v HMku. Ja nevidím rozdiel oproti tým svetrikom, ktoré mám napríklad z HMK a týmto, ktoré som si objednala zo Sheinu. Ešte sme neskončili so svetrami, pretože som sa asi zbláznila, zistila som, že potrebujem svetre, tak som si ich potrebovala nakúpiť veľa. Áno, ďalší, ktorý tu mám, a tam som absolútne nečakala, že bude fakt takto príjemný a kvalitný, pretože presne takýto sveter, ja už jeden mám, ten je z Kiku, ale už ho mám úplne taký dotrhaný, už ho nosím len na doma. A pozerala som na taký práve aj v Primarku a tam stal cez vyše 20 € a vtedy som si povedala, že taký ten ako len prehoz, alebo kardigan, alebo proste sveter len taký dlhokánsky za 20 €, hovorím, pozriem ho ešte niekde inde.
Tak som ho pozrela na Sheine. Keď som ho tam ja pozerala, tak tam bolo zľave za 8 €. Ten sveter je inak sám o sebe dosť ťažký, je naozaj ako kvalitný, je to taká veľmi príjemná svetríkovina a je to vlastne len taký fakt dlhokánsky prehos s dlhým rukavom. Ja milujem takéto svetre. Milujem takéto svetre, či už keď si dám nejaké nohavice s vysokým pásom, legíny, crop top a na to proste takýto ten sveter, do ktorého sa môžete zabaliť. Je to príjemné, je to proste hlavne teraz na jeseň, na zimu také ako teplúčke a mám rada, keď to je fakt také ako dlhé a strašne sa mi to páči. No takže takýto obrovský, dlhý sveter, fakt ten materiál, ja by som to úplne porovnala s tým, ktorý som držala v ruke v Primarku za tú 20, až na to, že tento stál 8 a je neskutočne pohodlný. Aby sme teda stále neboli iba pri tých svetroch, tak tu mám jedno tričko. Ja neviem, ako vám ho tu budem ukázať, mám ho ešte aj pretočené naopak, ale tak nevadí. Opäť klasické čierne kropnuté tričko s dlhým rukavom. Ten materiál, myslím si, že to je asi nejaká zmes bavlny a polyesteru, ale nie je to taký ten úplný polyester, ako niekedy na Sheine zoženiete. Hej, 65% bavlna, 35% polyester, je to také príjemné. No je to hlavne zaujímavé tým, že ak je to kropnuté, tak ono to tu má vlastne takéto špagáty, ktoré vy si viete tak nejak ako omotať okolo pásu, potom si povedzme aj tu vpredu urobiť takú mašličku. Mala som ho už asi 2-krát na sebe, veľmi sa mi páči, je to fakt také príjemné, pohodlné čierne tričko. Či už napríklad aj práve k tej sukničke, ktorú som vám ukazovala, čo je tak do pasu. Ja takéto trička veľmi rada nosím práve aj k nejakým ako vysokým nohaviciam, alebo aj rôznym ako legínam, takže tričko opäť ďalšie čierne do zbierky, len je zaujímavé týmto. Takéto ešte nemám. Ideme opäť na sukňu. Ja ju len prevrátim. Ja už som takúto sukňu mala asi 2-krát. Tá prvá mi bola extrémne veľká, takže som ju predala. No a na druhej sa mi potom pokazil zips a aj keď ako Homar mi ho potom opravil, ale nakoniec som ju tiež predala, pretože bola dosť taká krátka. Ale strašne ju mám rada. Ja proste milujem kárované skladané sukne. Nielen, že to proste pripomína takéto ako, že som študentka, ne, už veľmi dávno nie som študentka, ale mne sa to strašne páči. Tie outfity s týmito skladanými sukničkami, hlavne teraz na jeseň. No, chcela som ju, mám ju, zobrala som si ju v takomto červenom prevedení, je úplne nádherná. Akurát, keď si budete chcieť tú sukňu objednať, fakt sa poriadne zmerajte. Ja som si túto teda brala vo veľkosti 2XL, pretože ona sa nedá naťahovať. Je to fakt pevný, taký celkom hrubý materiál, to znamená, že hlavne v páse je veľmi dobre sa zmerať, aby ste si boli 100% isté, že vám to sadne, pretože veľakrát na tom Sheine si objednávam aj menšie veľkosti, lebo samozrejme, keď je to taký ako stretchový materiál, že sa to naťahuje, tak si niekedy berem menšie, ale v prípade, že je to naozaj takýto pevný materiál, tak tam sa treba trafiť. Ja som sa zmerala, všetko sadlo, sedí, ako sa vraví, jak ryd na šerbel, je nádherná. Milujem ju, ako vravím, je to taký hrubší materiál, je krásna, úžasná, no dokonalá, taktiež proste len čierne nejaké silonky, čižmičky nad kolena, nejaký čierny crop top, svetrík a jesenný outfit ako vyšitý. Teraz tu mám posledný svetrík. Keď som ho tam zbadala, najprv som bola, že rada, to moc k tebe nejde. Ale čím viac som na to pozerala, tým viacej som bola, že je mi to úplne jedno, pretože ja proste chcem. No, je to svetrík, opäť len taký ako prehos na gombíčky a ten sveter má na sebe takéto nádherné kvety. Vyzerá to úplne dokonalo, je takto na pár gombíčkov, je teda tiež asi tak pozadok a tie kvety, no ako uznajte, že to vyzerá úplne nádherne. Oni sú teda takto ako vypuklé na tom svetríku. Mali tam viacero takýchto svetríkov, či už s takýmito jak našitými srdiečkami, ale tie boli väčšinou v bielej farbe, ja úplne biele svetríky nenosím. Alebo s rôznymi mašličkami, tých svetrov tam majú fakt ako od vymyslu sveta. Ja som si vybrala tento čierny a musím povedať, že ho fakt ako dosť často nosím. Prekvapivo. Proste čierne leginy, čierne tričko, na to takýto sveter a vyzerám proste jak nejaká víla lesná. Dobre, asi úplne nevyzerám ako lesná víla, ale chápeme sa, že proste farebné kvety. Nádherný je ten sveter, nádherný, opäť tá svetrovina, za mňa kvalita, proste klasika, jak nejaké H&M-ko. Je to príjemné, je to úplne, no, dokonale, fakt dokonale, takže nádherný kvetinkový svetrík. A moja romantická duša, moje romantické ja, ktoré tak skrývam zrazu pri tom svetri úplne ožíva. Ne, neožíva, ale
Je to pekné proste. A ešte tu mám úplne poslednú vec, tu si dáme len tak na záver, ale nebojte sa, samozrejme tu mám ďalšie tašky, takže budeme pokračovať. Ale posledná vec, ktorú som si objednala na skúšku, pretože na mňa to vyskočilo niekde na TikToku a hovorím si, že to chcem vyskúšať. Sú to také malinké vlhčené obrúsky. Ja milujem používať vlhčené obrúsky, nie úplne na odličovanie, ale skôr, ja neviem, keď si trepnem farbím obočie, alebo mám prah na stole, občas tým fakt utieram úplne všetko, alebo s tým niekedy práve pretieram aj svoju pleť, alebo ruky, alebo čokoľvek. Bolo ich tam teda 5 kusov, ja už som myslím si, že jeden rozdala. Vyzerá to takto. Ono je to tak dokonalé. Ja inak milujem proste malé zmenšené veci. Či už aj keď máte také tie malé cestovné balenia v DMke, kde vám zmenšia šampón, zmenšia sprchač, to je proste tak krásne. Neviem prečo, mňa to nejak vnútorne asi teší. No, takže máme tu takéto malé ovocné vlhčené obrúsky. V každom tom balíčku je 10 kusov, obsahujú ešte aj nejaký ako vitamín C. No, vyzerá to takto, stalo to pár korún, mali ich tam samozrejme vo veľa rôznych ako prevedeniach, vôňach a podobne. Tak som si ich zobrala takto do zbierky, pretože podľa mňa je to aj taká fajn vec, či už do nejakej menšej kabelky. Nikdy neviete, kedy budete potrebovať vlhčený obrúsok alebo podobne, pretože samozrejme každá sme asi zažili aj to, že ste išli niekde, trepnem v podniku na vecko a toaletný papier nikde. Takže si myslím, že toto je úplne skvelé v tej kabelke mať. Takže to bol posledný kúsok tentokrát z týchto Shein nákupov. Uzavreli sme to mini vlhčenými obrúskami. Dajte mi vedieť, čo hovoríte vy na toto video, ktorý kúsok sa vám najviac páčil, čo vy najradšej nakupujete na Sheine, aby som sa možno inšpirovala, alebo by ste mohli dať nejaké tipy. Taktiež ma nezabudnite sledovať na Instagrame, kde pre vás inak točím rôzne videjka, či už sú to rôzne videá o tom, čo som dnes jedla, rôzne receptové videá, alebo videá novinky z DMky a kopec ďalších, takže určite ma tam nezabudnite sledovať. To je odo mňa teda všetko, vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom videu a ja si to idem teraz všetko poskúšať, natočiť vám to a potom si to všetko dať konečne do šatníku. Pekný deň a pa pa!